Ešte aj jedného pána. Viete, deti, kto chodí pomôcť pánu Mikulášovi rozsvietiť jedličku? Čert? No, tak možno aj čert, aj aniel, ale my potrebujeme pána primátora, tak ho poprosím, aby prišiel k nám. Dobrý večer. Dobrý večer, pán primátor, ako sa vám páči program? Všakže máme šikovné deti. Ďakujem, samozrejme treba deti pochváliť, nielen mažoretky, ale včera som sa zúčastnil krásneho posedenia mikulášskeho, ktoré bolo v Mestskom kultúrnom stredisku cesty a som rád, že priniesol aj sneh. Prišiel z Turecka, kde je teplo a teraz tu do Sabinova so snehom. Ja si už dlho nepamätám, kedy tu bol na námestí snehu. Ja si myslím, že to patrí k tomuto obdobiu. Takže dovoľte, aby som aj v mene samosprávy, v mene svojom samozrejme vyjadril veľkú radosť, že ste prišli na dnešné podujatie, na mikulášskú slávnosť a s tým patrí aj samozrejme tradičné vianočné osvetlenie nášho mesta a jedličky. Mikuláš to sú darčeky, to je radosť pre deti, to je adventný čas. Ja zároveň vás chcem všetkých pozvať, pretože adventný čas bude končiť vianočnými, takisto tu na námestí vianočnými trhmi, ktoré budú 20. a 21. decembra. Všetkých srdečne pozývam, tiež bude súčasťou týchto vianočných trhov, budú kultúrne programy, kde sa budú prezentovať naše deti, najšikovnejšie deti, ktoré máme tu v meste. Takže teším sa tomu adventnému času a teším sa prítomnosti takej vzácnej osoby, ako je Svätý Mikuláš. Ďakujeme pekne a tak teraz spolu všetci, aj s deťmi, aj s pánom primátorom a pánom Mikulášom rozsvietime naše mestečko, aby sme mohli potom pokračovať v programe Kto vydrží, komu nie je ešte zima. Tak, ideme počítať, dobre? Od 10 dole. Čiže 3, 4, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teraz! Tak, stromček je zapálený, svieti nám. Páči sa vám, deti? To sme radi. A k stromčeku a k Mikulášovi ešte patrí niečo. Čo ešte patrí k tomu všetkému? Sladkosti. A ešte darčeky, presne tak. Tak my teraz ešte porozdávame také darčeky, lebo keď ste si mohli všimnúť, keď ste tu išli s mámkou, s ockom, tak ste mohli vidieť, že v našom parku sú také krásne stromčeky vyzdobené a to robili pre vás, aby sa vám to páčilo, aby ste mali krajšiu atmosféru našej základnej školy. Tak ja by som teraz pozvala všetky tu ku nám, teda zástupcov. A Mikuláš a pán primátor odovzdali mech. Ona si asi zoberie tedásky k sebe, ktoré patria neodmysliteľne k nej. Tak nech sa páči, pani riaditeľka, poďte. Dostanete krásny darček. A vy môžete zatlieskať, áno. Alenka, ešte raz. Alenka. No a všetky hračky si urobili poradu. Detko, koľda, daj
ale to co? Ale ona sa neboi, tak, že ona sa boi. A už sa neboi.